Elegantný apartmán v srdci Banskej Štiavnice už nemusí byť len snom. Aktuálne máme v ponuke tento vkusne zariadený apartmán so súkromnou terasou priamo v centre mesta. Z chodby vedie vstup do veľkej miestnosti, ktorá je premyslene rozdelená na niekoľko častí, čo umožňuje optimálne využitie priestoru. Dominuje tu spálňa s veľkou manželskou posteľou. Kuchynská časť je vybavená na mieru vyrobenou linkou s modernými spotrebičmi a hneď vedľa sa nachádza jedálenská časť. Kúpeľňa s toaletou disponuje dostatkom priestoru pre pohodlné využívanie. Druhá izba ponúka možnosť ubytovať hostí alebo si vytvoriť pracovnú, prípadne relaxačnú časť. Z izby je výstup na súkromný pozemok s rozlohou 287 metrov štvorcových. Apartmán kombinuje štýlový dizajn, funkčnosť a pohodlie, čím poskytuje svojim obyvateľom ideálne miesto na život v historickom centre mesta.